10. zasadnutie Mestského zastupiteľstva mesta Prešov sa uskutoční v stredu 19. februára 2020 so začiatkom o 10. hodine v zasadacej miestnosti Mestského úradu v Prešové. V programe poslancom na rokovanie budú navrhnuté tieto body. Návrh na odkúpenie obchodného podielu v obchodnej spoločnosti správa a zimná údržba prešovských ciest, Návrh na schválenie investície do obchodnej spoločnosti, technické služby mesta Prešov, návrhy na schválenie majetkových prevodov a majetkových prevodov ako prípadov hodných osobitného zreteľa. body hlavného kontrolóra mesta Prešov, návrh na zaradenie ništátnej školy do siete škôl a školských zariadení Slovenskej republiky. Návrh na doplnenie plánu investičnej výstavby mesta Prešov na rok 2020 s výhľadom na roky 2021 a 2022 – Návrh na zmenu uznesenia Mestského zastupiteľstva mesta Prešov číslo 250 lomené 2019 zo dňa 11.12.2019 zmena zakladateľskej listiny obchodnej spoločnosti technické služby mesta Prešov návrh na poskytnutie dotácie na prenájom ľadovej plochy na rok 2020, prerokovanie výsledku kontroly Najvyšším kontrolným úradom Slovenskej republiky na kontrolu systému ochrany a bezpečnosti údajov vo verejnom sektore mesta Prešov. Medzi ďalšie body 10. zasadnutia budú patriť bod rôzne interpelácie a v čase od 16. až do 16.30 vystúpenia obyvateľov mesta. Priamy prenos rokovania si môžete pozrieť na internetovej stránke www.tv7.sk.